Na presné zameranie predmetu používame 2D kód, lebo k nemu existujú štandardizované algoritmy rozpoznávania. Je to panoráma, tu sedí, máme zamerané, tu tiež, treba zaostriť. Takže predmet bol pripravený na vizualizáciu, cvakajú kamery. V tomto prípade ide o vizualizáciu malého kompaktného predmetu po 5 stupňoch natočenia, po 20 stupňoch elevácie. A potom to ešte Je vidieť, ako sa natáča predmet. Cvakajú kamery. Z toho vznikajú digitálne objekty, ktoré sa automaticky ukladajú, automaticky dostávajú identifikátory a názvy odvodené od názvu predmetu.